Juhovýchodný Londýn je domovom jednej z najneslávnejších chuligánskych skupín združenej okolo klubu Millwall. Ginger Bob, neslávny millwallský chuligán, zažil obdobie najväčšieho rozmachu futbalového násilia a je tým najpovolanejším, kto o tom môže Dannymu porozprávať. Do 18-ky som mal prasknutú lebku, zlomené obe lícne kosti, nos, čeľusť, 4 rebrá, kľúčnú kosť. Prišiel som o 12 zubov a utrpel vnútorné krvácanie. Zo všetkého som sa vylízal. Ahoj, Bob. Rád ťa spoznávam. Miesto, kde sa nachádzame, nevyzerá to tu prívetivo. Tu sa stretávaš so svojou partiou. Teší ťa, že patríš k Millwallu? Odvážil by si sa sem prísť ako fanúšik hostí? Nič horšie snáď už ani neexistuje. To by nebol dobrý nápad. Ak sa sem človek vyberie, mal by mať na blízku policajný doprovod, alebo čo najrýchlejšie zmiznúť. Pokiaľ sa tu stratíš, môže sa ti stať čokoľvek. Výjdu von domáci, pomýlia si ťa s fanúšikom súpera a napadnú ťa. Ak sa tu dobre nevyznáš, nie je to dobré ani bezpečné miesto. Reputácia millwallských chuligánov, ktorí sa nazývajú Oddiel F, bola taká zlá, že o nich BBC natočilo v roku 1976 dokument. Nechodím na výjazdy, aby po mne pľuval hocaký špinavý smrad zo severu. Ak ma opľuje, trestne mu po hlave krígľom. Chceme tam spraviť trochu rozruchu. Sme Oddiel F a máme radi vzrušo, preto chodíme na futbal. To je všetko. Bob, ako je to teda s tým Oddiel F? Zdá sa, že si patril medzi popredných členov. Mám pravdu? Chlapci z oddielu F boli totálni magori. Úplne regulárni psychopati, bez štipky strachu. Bolo nás pritom veľmi málo. Šli sme do toho 10, 20 či 30 a vždy sme ich vymlátili. V roku 1985 nastúpil Millwall v pohárovom štvrtfinále proti Lutonu. Keď to Millwall dotiahol naposledy tak ďaleko, skončilo sa to hromadnou bitkou priamo na domácom štadióne. To, čo sa udialo na Kenilworth Road, bolo také krvavé a drastické, že to zmenilo celý futbal. Millwall potvrdil svoju chuligánsku reputáciu. Prvé konflikty vyvolal už počas zápasu. Na trávnik dopadlo 700 vytrhnutých sedadiel. V stredovom kruhu ihriska museli dokonca resuscitovať policajta. Po zdemolovaní štadióna sa vybrali do mesta. Žijem tu 50 rokov, no nič také som nezažila. Počula som, ako vravia, prehrali sme, každý musí rozbiť čokoľvek, čo uvidí. Presne tak. Nemajte s nimi zľutovania. Pri čítaní starých správ o nepokojoch Danny zistil, že išlo o míľnik v histórii futbalových výtržníkov. Verejnosť si uvedomila, že to zašlo priďaleko. Médiá aj politici žiadali nápravu. Vládu čakal tvrdý boj s chuligánmi po celej krajine. S takými ako Bob. Dôvody, ktoré ho priviedli k chuligánom, sa u mnohých opakujú. Ku klubu ma priviedol môj otec. Mužstvo som uctieval ako náboženstvo. Veľa ľudí to berie ako posvetnú vec. Bitiek sa zúčastňujem od 11 a dnes mi už ťahá na 48, čiže 37 rokov. No pomaly už s tým končím. Sme ako rodina. Poznám tých ľudí 30-35 rokov. Sú pre mňa ako bratia. Sme pokrvní bratia. Futbaloví chuligáni vám bez ohľadu na svoj vek najčastejšie povedia, že je za tým pocit, že niekam patria. Vždy po ňom túžili. Ostatní chuligáni sú ich rodina. Smútia spolu a spolu sa radujú pre rovnaké veci. Sú doslova ako bratia v zbrani. Bojujú za vec, ktorej všetci veria. Keď som s týmito ľuďmi, veríme v to isté, milujeme to isté a dokonca aj nenávidíme rovnaké veci. Je fascinujúce vidieť futbalových fanúšikov združených v takýchto skupinkách. Sú ako kmeň. A to je predsa charakteristické pre celé naše dejiny už od doby kamennej. Malé, nie viac než 150 členné skupinky, všetky zodpovedajúce jednej zo šablón spoločenskej spolupatričnosti. Malé spoločenstvá založené na statuse, ktorý definuje ľudské bytosti ako členov kmeňa.
Počas prvej polovice 20. storočia sa futbalové násilie objavovalo len veľmi zriedka a bez väčších následkov. Na sile nabralo až v 60. rokoch. Podľa vládnych štatistík sa v prvých 5 rokoch dekády počet prípadov futbalového násilia zdvojnásobil. Vzostup agresivity sprevádzal nový trend. Okolo futbalových klubov sa začali združovať chuligánske gangy, alebo, ako sa sami nazývali, firmy. Danny sa vybral na krátku cestu z juhovýchodného Londýna na východ mesta. Tu sa zrodil a pôsobí klub, ktorý si mimoriadne obľúbil. Fandil mu už ako malý chlapec. Kladivári. West Ham United. Klub skvelých futbalistov, na ktorých je Danny najviac pyšný. To je na tom najkrajšie. Je West Ham a potom tí ostatní. V tejto krajine je veľa štadiónov, no žiadny ma nezaujíma. Tu je môj West Ham. Neviem vám to vysvetliť. Asi by ste ma nepochopili. V anglickej reprezentácii, ktorá v roku 1966 vyhrala majstrovstvá sveta, boli až 3 hráči z West Hamu. V roku 1980 ho však opäť preslávili jeho chuligáni. Ich meno sa stalo synonymom organizovaného futbalového násilia. Nič ich nedokázalo zastaviť. Nazývali sa firma Intercity, po anglicky ICF. Medzi jej najvychytenejších členov patril Kes Bennett. Danny dokonale pozná všetky futbalové tradície spojené s West Hamom. Kes mu však odhalí aj tú temnejšiu stránku jeho obľúbeného klubu. Toto je pevnosť Upton Park. V 78. sem prišiel Millwall. To bol súdny deň, čistá nenávisť. Bolo to absolútne najnásilnejšie derby. Vo vzduchu lietali helikoptéry, všade samý policajt. Ľudia by mali o West Hame a Millwalli vedieť viac. Dnes je to o tom, proti komu stojí Tottenham a ľudia zabúdajú na minulosť. Stále melú iba o nich. ICF sa vo svete chuligánov vždy tešili veľkej úcte, kamkoľvek sa pohli. ICF je anglická skratka pre firmu z Intercity. Je to zlovestné meno, slovo dobytky. Kamkoľvek sa West Ham pohne. Dokonca sme sa stali takými slávnymi, že si naše meno prisvojili aj ostatní fanúšikovia West Hamu. Nikto by ich aj tak nevolal inak. Skupina vznikla, keď sa mladí westhamskí chuligáni prestali presúvať na zápasy vyhradenými vlakovými linkami a kúpili si radšej lístok na normálne Intercity, využívajúc rôzne študentské zľavy. Boli jednou z prvých skupín, ktorá začala organizovať dovtedy náhodné násilie. Ich chuligánske aktivity sa v tom čase stretli s odmietnutím konzervatívnej vlády, hoci je iróniou, že ich podnikateľský duch presne zodpovedal filozofii vtedajšej britskej premiérky Margaret Thatcherovej. Je pozoruhodné, ako sa začiatkom 80. rokov začala chuligánska kultúra meniť. Takmer určite išlo o paralelu s novou atmosférou thatcherizmu, v ktorej sa všetko stávalo organizovanejším a menilo sa na biznis. Pobyť sa predtým znamenalo čosi ako dať si pivo a koláč. Zrazu sa všetko začalo organizovať s takmer vojenskou precíznosťou. To, že si títo ľudia hovorili firma a nie gang či skupina, ako sa podobným veciam hovorilo dovtedy, krásne ilustruje ten podnikový model a biznis. Imidž nového futbalového gaunera bol ako naplnenie Thatcherovského sna. Bol to futbalový gauner, ktorý cestoval na zápas do Leedsu prvou triedou. Zákerná firma Liga futbalových mamľasov. ICF si dalo dokonca vytlačiť vlastné vizitky, aby bolo ostatným chuligánom jasné, od koho práve dostali. Od vynaliezavých Anglánov to bola poriadna drzosť. Keď si prečítal, zistil si. To ste im museli strčiť rovno pod nos. Dan, musíš to pochopiť. Na zápasoch vonku predtým nikto ICF nepoznal. V ďalšej sezóne o nás už vedel celý svet. Ostatní fanúšikovia sa pýtali, kde je to slávne ICF. Chodili po baroch a hulákali, kde máte to slávne ICF, kde ho máte? A tí ľudia prišli za nimi, dali im vizitku a povedali, nech sa páči, tu sme. Bol to proste štýl.